Tak chcel som už vyskúšať niečo iné, zahraničie, a vlastne pomohol mi s tým môj agent, ktorý sa skontaktoval vlastne s Lovosicami, tie prejavili záujem a vlastne začali sme rokovania a myslím, že sme sa dohodli veľmi rýchlo. Tak myslím si, že to boli všetky veľmi kvalitné zápasy. Dovolím si povedať, že Česká liga je 3-krát lepšia liga ako Slovenská, takže každý zápas bol, či už s prvým, s posledným, bolo to veľmi náročné. A odohrali sme veľa dobrých zápasov, si myslím. S Prešovom myslím, že 2-krát sme s Lovosicami prehrali o gól, kde sme viedli celé zápasy, takže vtedy nám chýbali trošku síly kvôli nabitému programu, ale pocítili sme, že tá Česká liga je oveľa kvalitnejšia ako tá Slovenská. Tak je to určite veľká výzva, nielen z toho hradského, ale aj z toho takého sociálneho života, keďže prvýkrát odchádzam z domu. A veľmi sa na to teším. Teším sa na nové prostredie, na nových spoluhráčov a nové výzvy v novej lige. Tak s Marekom som bol vlastne v kadeckej aj v juniorskej reprezentácii Slovenska, takže sa poznáme. Poznám taktiež Daniela Kajana, bývalý spoluhráč v Prešove, a trénera registrujem, vlastne trénoval ženy Michalovce, tak viem, o koho ide a určite sa teším na spoluprácu.